Peťka Kidaša mladšího s koníčkom trojročným Benom. Len trojročný koníček a severná strana je to na vás. Diváci, skúste Vladovi zatlieskať tých okuliarov, aby bolo vidno jeho radosť. Vlado, ako sa ti páči u nás? Super, je slabé slovo. Ďakujem moc. Krásny ste severná strana. Dobre, výborne. Poprosil o úplný kľud, že chce počuť akty len divákov. Poďte diváci. Kurwa macie! Idzie! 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 Kurwa! Dość, Peťo! Pozbudujete. Ďakujeme veľmi pekne. Peťko Kidaš mladší, Šulava Mirko, Murovi pomocníka prišli z Dožaškova s koníčkom Beno. Je to mladúčky, trojročný poľský chladnokrvník, ktorý má 750 kg. Odprevate ho potleskom! Lenka, môže